Začala škola. Rodičom a ambicióznym študentom srdečne gratulujem, s vami ostatnými pevne súcitím. Nech už patríte do ktorejkoľvek zo zmienených kategórií, mám pre vás fantastickú správu. Predstavte si laptop, ktorý vám poslúži nielen na klasické školské poznámky či sledovanie obľúbených seriálov, ale môžete si na ňom zahrať aj nové herné tituly a dokonca sa venovať strihu videa, editácii fotiek, digitálnej ilustrácii alebo 3D modelovaniu. Toto všetko vám pôjde hladko s grafickou kartou Nvidia GeForce RTX, ktorá výpočetne náročné operácie urýchľuje vďaka umelej inteligencii integrovanej priamo v grafickom čipe. A dobrá správa je, že ľadvinu si môžete nechať, pretože tento naozaj solidný výkon je možné dostať za veľmi rozumnú cenu. Nvidia tvrdí, že notebooky s jej grafickými kartami sú ako stvorené pre štúdium, kreatívnu tvorbu i hranie. A presne toto sme sa rozhodli odtestovať. Mám tu napríklad notebook Lenovo LOQ15 IRH8 s grafickou kartou Nvidia GeForce RTX 4060 a 12-jadrovým procesorom Intel Core i5-13500H. Keďže pri videoprodukcii Nerdfixu je mojím denným chlebíkom strihať a editovať videá, ale aj pripravovať náhľadovky či grafiku pre sociálne siete, s touto kartou by to nemal byť žiaden problém. Strihové a editačné programy majú spoločné to, že s každou novou verziou sa zvyšuje záťaž na hardware. Ak teda chcete využívať dnes tak populárne pokročilé AI nástroje alebo aplikovať viacero efektov a vrstiev, musíte občas obetovať kozu digitálnemu božstvu. Alebo investovať do kvalitnej grafickej karty. Spomínaná Nvidia GeForce RTX 4060, tak ako ostatné karty z tejto generácie, využíva architektúru Nvidia Ada Lovelace a disponuje tak hardvérom dedikovaným na úpravu videa, grafický dizajn a 3D render. Najmä pri populárnej funkcii Ray Tracing, ktorá simuluje správanie sa svetla a umožňuje spracovávanie fotorealistických scén 3D grafiky, pocítite výrazné zlepšenie výkonu. Ten sa násobí aj vďaka integrácii umelej inteligencie DLSS 3 so 4. generáciou tenzorových jadier a akcelerátorom optického toku. Inými slovami, táto technológia pri vykresľovaní obrazu využíva neurónové siete a vytvára väčší počet snímkov i vyššiu kvalitu obrazu. Čo však toto technologické mambo jumbo znamená v praxi? V grafických programoch z balíčka Adobe dnes maskovacie nástroje na výber objektu, náročnejší retuš, inteligentné doostrovanie či neurálne filtre využívajú funkcie na báze AI. Keďže k ním siaham pomerne často, môžem povedať, že úpravy sú rozhodne plynulejšie. A všimla som si aj výrazné zvýšenie rýchlosti pri exporte do požadovaného formátu, vďaka čomu je moja práca oveľa efektívnejšia. Tu musím spomenúť 16 GB rámku notebooku, pretože tá grafickým softvérom mimoriadne chutí. Pokiaľ patríte k pokročilejším používateľom týchto programov, pracujete s viacerými plátnami naraz alebo ste jednoducho chronický multitasker, môžete si položiť otázku. A není to málo, Antone Pavloviči? A nie je to málo, ale ani nie veľa. Najmä menej optimalizované beta verzie programov majú tendenciu často padať a pre celkovo stabilnejší výkon je ideálom ešte aspoň ďalších 16 GB. Lenže tento notebook je vybavený 2 slotmi v každom po 8 GB, takže teoreticky poskytuje možnosť kapacitu ešte rozšíriť. Pri práci s videom potrebujem štandardne renderovať do formátu 4K pomerne dlhé, často 20-minútové videá s niekoľkými efektami či vnorenou grafikou vo formáte MOV, čo je slušná záťaž pre hardware. Notebooky s kartami GeForce RTX vďaka NVIDIA encoderu NVENC výrazne skracujú dobu renderovania zložitejších projektov u Adobe Premiere Pro, Vegas Pro či DaVinci Resolve. Zrýchlili sa však aj niektoré konkrétne funkcie. Keďže som sa dlhú dobu starala o sociálne siete, musím povedať, Boh žehnaj vecičke s názvom Auto-Reframe. Táto šikovná funkcia Adobe Premiere automaticky preformátuje video napríklad zo štandardného pomeru 16:9 na 9:16. Avšak pomocou AI inteligentne identifikuje akcie na obraze, takže nič nemusíte posúvať ani upravovať. A tu to šlo ako po masle. U DaVinci Resolve zasa oceníte plynulosť a rýchlosť pri kolorovaní či vytváraní efektov v záložke Fusion. Tu treba pripomenúť 8 GB vlastnej GDDR6 pamäte priamo v grafickej karte, ktorá pomáha nielen s uvedenými programami, ale postačí vám aj na to, aby ste si na svojom počítači lokálne spustili vlastného AI chatbota.
Možno nie práve ChatGPT, ale Llamu určite. A teraz sa poďme chvíľu baviť o možnostiach hrania. Vďaka RTX 4060 som Cyberpunk 2077 spustila na maximálnych a psychotických detailoch so zapnutým ray tracingom. Podľa úrovne nastavenia DLSS som navyše z hry aj pri takto extrémnej záťaži vytiahla 60 až 100 FPS. Next Gen verzia Zaklinač 3 Divoký hon na ultra nastaveniach z Hairworks vďaka zapnutému DLSS a generovaniu snímkov dosahoval hodnoty 70 až 100 FPS. A starší titul Shadow of the Tomb Raider sa pohyboval od 90 do 160 FPS. Toto všetko zvláda notebook strednej triedy do 30 000, ale treba povedať, že grafické karty GeForce RTX nájdete aj v lacnejších kúskoch od 15 000 korún. Samozrejme to nie je nutne 4000-ková rada a tak musíte počítať s nižším výkonom. No faktom je, že grafický čip a podpora AI od Nvidia u laptopu zaistí plynulejší zážitok z hrania i práce. Uspokojí nielen váš herný chtíč, ale aj širokú škálu digitálnych koníčkov. Keď si popri škole plánujete založiť napríklad YouTube kanál alebo začať streamovať, ale donaty či YouTube money ešte neprúdia vašim smerom, toto je cesta. Ja teda Nvidia a Lenovu ďakujem, srdečne pozdravujem, notebook si nechávam, je mi jedno, že nemôžem, keď toto video vyjde, budem už dávno na Kube. Čau.